Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri koncovkovom špeciáli. Dnes sa pozrieme na koncovku Strelec vs. Pešiak. Dal som na schvál takého, že krajného pešiaka alebo bežového pešiaka, pretože ten môže byť pre strelca svojím spôsobom nepríjemnejší ako centrálny pešiaci. Predsa len tam má ten strelec možno trošku menej miesta, ale napriek tomu bránenie vlastne strelcom Strelec vs. Pešiak je oveľa ešte jednoduchšie ako v prípade jazdca. A ten celý, tá celá situácia je v podstate postavená na jednej veci. Ten biely pešiak sa samozrejme snaží dostať na H8. Pokiaľ by vstúpil na H7, tak jednoducho strelec ho vyhodí. V tejto chvíli, pokiaľ by teda bol na ťahu biely, tak by tú partiu pomerne jednoducho vyhral, pretože by išiel dopredu kráľom, napadol by toho strelca, ten strelec musí odtiaľ uhnúť, no a potom ten pešiak sa dostane do dámy. Ale pokiaľ sme teda čierni, tak túto partiu veľmi jednoducho zachránime. Nám stačí v zásade sa dostať na túto diagonálu, v našom prípade B1, H7 a v podstate tu budeme držať postup toho pešiaka, dokedy len budeme chcieť. Takže strelec ustúpi napríklad na B3, no a v tejto chvíli je to už jednoduchá emíza bez ohľadu na to, čo ten biely spraví. Jednoducho, keď pôjde pešiakom na H7, tak mu dáme šach, ustúpi, vezmeme toho pešiaka, je to emíza. V prípade, že by kráľ ustúpil napríklad na G7, tak opäť dáme toho strelca na tú diagonálu a blokujeme toho postup toho pešiaka, to znamená, že teraz ten kráľ môže kľudne, ja neviem, môže ísť aj na F6 a my budeme takto chodiť iba dokola a partia skončí jednoducho emizou, teda stačí nám držať túto dlhú diagonálu a keď tam ten strelec je, ten pešiak nemá šancu cez ňu prejsť. Poďme teda sa ešte pozrieť naspäť. Pokiaľ vám teda vznikne pozícia alebo situácia strelec versus pešiak, snažíme sa dostať na tú diagonálu, kde je kľúčové pole, cez ktoré prechádza, alebo teda nie, že prechádza, bude prechádza ten pešiak. To znamená, v našom prípade je to samozrejme biele políčko a je to políčko H7. Ak by ten pešiak napríklad sa nachádzal ešte na H2, tak môžeme obsadiť túto diagonálu, to je síce krátka, ale v zásade by nám aj tak veľmi nepomohla, alebo ešte aj C8 H3. Nepomohla by nám preto, pretože ten pešiak môže spraviť dvojskok a tým pádom to pole preskočiť. Ale čo by nám určite pomohlo je obsadenie vlastne diagonály D1 H5, pretože cez políčko H5 ten pešiak určite musí prechádzať, no a keď sa tam dostane, tak ho potom vyhodíme. Poďme sa pozrieť ale na situáciu úplne trošku v podstate veľmi podobnú, ale s malou obmenou. A toho kráľa sme v tejto chvíli z C5 posunuli na D5. A prečo je to trošku obmena? Je to obmena preto, lebo zrazu ten strelec sa nevie dostať vďaka tomu zlému postaveniu svojho kráľa na napríklad na B3 a odtiaľ to vlastne obsadiť tú dlhú diagonálu. Napriek tomu tu má čierny záchranný motív, ktorý si v tejto chvíli ukážeme a je dobré ho opäť poznať. Skúste možno porozmýšľať, že čo by ste vy v tejto chvíli spravili. Ten pešiak teda sa snaží dostať na H8 a tam sa premení na dámu. Zastavte si na chvíľočku video, prípadne napíšte do komentára váš nápad a hneď si ukážeme aj správne riešenie. Raz, dva, tri. A verím, že ste došli na veľa zaujímavých nápadov. Je to postavené na princípe patu, ktorý si môžeme hneď teraz ukázať. Správny postup toho čierneho je postup kráľom, určite nie strelcom, pretože keby išiel strelec napríklad na E6, tak pešiak, ten biely jednoducho ide na H7 a my tu nevieme dať dobre ten šach tomu kráľovi, nakoľko ten kráľ by toho strelca jednoducho vyhodil. Takže to je trošku nešikovné, že ten čierny kráľ vlastne blokuje toho svojho strelca. Ale keďže máme krajného pešiaka, tak tu vieme využiť princíp patu.
A to tak, že kráľom sa prisunieme o jedno políčko dopredu na E6. No a samozrejme teda biely ide dopredu s kráľom a chce vyhodiť toho strelca, postaviť si následne dámu. A teraz prichádza vlastne ten ťah alebo ten motív, ktorý je dobre poznať. My ideme napriek tomu strelcom na H7, obsadzujeme tú dlhú diagonálu B1 H7 a v podstate teraz má bieli ako keby dve možnosti. Buď jednoducho toho strelca nevezme, vymyslím si ústupy niekde preč a my jednoducho môžeme teraz s tým strelcom chodiť po tej diagonále a je to proste remíza, je to to, čo sme videli predtým. Ale v prípade, že ho vezme, tak teraz vlastne blokuje postup svojho pešiaka. No a prichádza vlastne ten patový motív postavený na opozícii. My ideme kráľom na F7 a teraz vlastne toho bieleho kráľa nechávame v takej nevýhodnej situácii v rohu šachovnice. On môže ísť iba na H8 a my vlastne využívame ten princíp opozície. My ideme na F8. Princíp je postavený na tom, že my nedovolíme tomu kráľovi ustúpiť z toho H stĺpca tak, aby vlastne jeho pešiak sa mohol posúvať ďalej. To znamená, ideálne pre toho bieleho by bolo sa dostať na políčko G7, G7 a G8, no ale my ho vlastne vďaka tej opozícii tam nepustíme. Takže ide naspäť, my ideme opäť naspäť do opozície, kráľ H8, opäť ideme do opozície. No a v prípade, že teda bielý postupí pešiakom dopredu, tak ideme jednoducho kráľ F7 a napriek tomu, že máme iba kráľa a superma kráľa a pešiaka, tak sme vynútili pad, čo znamená v praxi remízu a partiu sme zachránili. V prípade, že vám teda nastane podobná situácia ešte s tým krajným pešiakom, ešte teda máte tu ten patový motív, ktorý je dobre poznať vlastne s tým obetovaním strelca na H7, alebo teda na druhej strane by to bolo A7 a takýmto spôsobom môžete partiu ešte zachrániť. Pokiaľ sa vám teda video páčilo, budeme rád za váš like, dislike, komentár, samozrejme odber tohto kanálu a lúčim sa s vami, teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.